Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? Ja som Greta, taká žena, ktorá mala na škole svoje deti, ale tie deti už odrastli. Odišli z tej školy, ale ona tam stále sa ešte drží a našla spôsob, ako tam zostať, pretože je zamilovaná do riaditeľa školy. A čím vás oslovil tento projekt? A je to vtipné, tak ja sa akože rada podielam na veciach, ktoré majú ambíciu zabaviť diváka. Tak dúfam, že sa nám to podarí. Vy tiež máte detičky, viete si predstaviť, že by navštevovali takúto školu, ako je vlastne v tomto seriáli? Bolo by, hej, že bolo by to také zábavné, ale neviem, či by si tam niečo akože naozaj naučili tie deti. Vaša dcerka už inklinuje k niečomu, že rada kreslí, alebo čo rada robí? Rada kreslí, hej, a rada maluje. Aj si teraz tak ako rada sa hrá s písmenkami, že už začíname také tie ťahy takého toho predškoláka, že píše a aj sa ako pokúša čítať, že niečo prečíta a mi to akože zreferuje, že čo tam je napísané, takže má teraz už také tie predškolácke ťahy.